To sa mi vracia dobre, tak ja som tu rád, že to vôbec ešte je, to je super, že sa to udržalo, tuším, 11 rokov, tak to je celkom fajn, to ma teší. Ešte aj s tou znielkou. Držím palce všetkým zúčastneným, aby si užili dosky martinské a aby diváci boli veľmi spokojní, aby odchádzali odtiaľto s pohladením duše. Milograd Band a toto bude náš koncertný program špeciálne pripravený pre tento festival Dotyky a spojenia. Trošku nás tu bude dosť, takže príjemné počúvanie. Život. Sami si ho strážiť, sami niesť. Aj keď pôjde občas trochu krivo, je to iba jedna z možných ciest. Nemusí byť všetko napísané, nemusí mať réžiu a spát. Je to ľudské, keď sa stane čo sa vôbec nemá stať. Sme postavy, autor nám celý život zostaví. Sme postavy a každý z nás je strašne zvedavý. Na druhej strane Božej ríše, kde sa život žije a nepíše. Žijeme vo vymyslenom svete, kde sa iba s túžou tvoria sny. Ale prosím, odkiaľ vôbec viete, že ten váš je v skutku ozajstný. Za zrkadlom čakáme už dlho, a žiť.